O rozhovor som dnes požiadala Erika Kaliňáka zo Smeru. Chcem sa spýtať, dobrý deň a vitajme v našom exteriéri. Dobre, ako hodnotíš vlastne celú tú kampaň, taký nejaký politologický rozbor? Rozdelím tú odpoveď na také dve časti. Poprvé, táto kampaň, poviem tak, že je naozaj vystihujúca. Vidíme presne to, čo si o daných politikoch myslíme. To znamená, Igor Matovič nedokáže už nič ponúknuť a tak sa sústredil vlastne na robenie zle, to, čo 10 rokov dokázal robiť v opozícii. Snažil sa útočiť a znehodnotiť našu kampaň, kampaň strany Hlas. A keď mu to nevyšlo, tak aspoň si ide a rieši osobný konflikt s Richardom Sulíkom. Borisa Kolára doháňa jeho minulosť. Pán Šimečka nechal celú kampaň na médiá mimovládky, ktoré sa idú roztrhnúť. A my robíme to, čo sme robili posledné 3 roky, poctivú prácu. A čo sa týka ku kampani, viete pristúpiť dvomi spôsobmi. Ja pokladám jeden za správny, jeden za mylný. Napriek tomu väčšina tých politických strán si zvolila podľa mňa ten mylný prístup. A to je, že keď sa vlastne pozrite na svojho lídra, ktorého úloha v politike na Slovensku je nezastupiteľná, tak vidíte pochopiteľne nejaké silné stránky lídra, slabé stránky lídra. A žiaľ, väčšina politických strán si sa pozrie na tie slabé stránky a povie, tieto ideme pertraktovať, tieto chceme rozplynúť, že to tak v skutočnosti nie je. Pričom je to chyba. Vy máte vsadiť na tie silnejšie stránky vášho kandidáta, lebo potom je tá kampaň autentická. Viete, poviem to tak, že pri Petrovi Pellegrini ma naozaj napadá veľa pozitívnych pojmov, ktoré si sa s ním dajú spojiť a ktoré pri ňom pôsobia autenticky, ale práve slovo silný to naozaj nie je pri ňom a pritom to je práve to slovo, ktoré do nemoty opakuje a tam si napríklad myslím, že strana Hlas robí chybu. A dôveryhodný, ako by si sa postavil k tomu slovu v súvislosti s Pellegrini? Vybral by som si iné, vybral by som si možno nejaký mladý, priateľný pre všetkých, ja neviem, úslužný a ďalšie také proste pojmy, ktoré naozaj viacej vystihujú politiku Petra Pellegriniho. Naopak snaží sa tým pojmom silný ako keby ukázať väčšie ramena, než má Robert Fico, čo je podľa mňa nedôveryhodné. Dobre, ako mladý človek už si zistil, že proste politika to je aj zrada, aj podraz, aj špina. Tak čo si myslíš o tom? Bol by trebárs Pellegrini schopný podraziť vás a nakoniec teda, aby ste sa nestali tými prirodzenými partnermi, čo ľudia tak vnímajú, že ste? Pre nás je jednoznačne strana Hlas prirodzeným partnerom ako značka sociálnej demokracie. Myslím si, že aj Robert Fico to vo včerajšej diskusii využil tých posledných pár sekúnd v tej minútke, aby jasne načrtol, že toto je pre nás prirodzená silná, stabilná lavicová vláda. To je to, čo chceme a tam je pre nás strana Hlas jednoznačne partnerom. Nechcem ísť do nejakého politického konfliktu s Petrom Pellegrinim. Pozriem sa na to skôr politologickejšie. Viete, ak bol to Peter Pellegrini, ktorý deklaroval, že spájanie práve so stranou SAS alebo Progresívne Slovensko je to, čo mu ubližuje, to, kvôli čomu mu padajú preferencie, tak sa teraz z toho politologického hľadiska pýtam. Ak toto tvrdí líder strany, prečo potom posledný týždeň pred voľbami hovorí o tom, aký má úžasný koaličný potenciál a že vie s jednou politickou stranou aj s druhou politickou stranou si vie predstaviť spoluprácu, ale že si teda za to pýta tú funkciu predsedu vlády. Toto mi príde z politologického hľadiska ako chybný krok, ktorý by som spravil jedine vtedy, ak by som naozaj plánoval aj tú variantu B, ktorú vy spomínate, ale hovorím, ostanem pri takomto politologickejšom komentovaniu situácie. Pre nás je dôležité, aby sme mali čo najsilnejší výsledok, aby sme to možno, poviem to tak, že Pellegrini mu ani len neumožnili. No, ale tá túžba byť premiérom je u neho tak silná, že vlastne tí nepriatelia to môžu využiť veľmi často a ako to sleduješ ty, veľmi často sa využíva teraz psychológia marketingu, neurolingvistika, tieto veci. Áno, myslím si, že v strane Hlas sa rozhodli pre tú istú chybu, opäť z politologického hľadiska, ako napríklad aj strana Smer to spravila na začiatku svojej existencie, kedy im vychádzali v prieskumoch lepšie čísla pri lídrovi ako pri strane samotnej a teda sa rozhodli vsadiť na toho lídra a už nehovoria o
politickej strane Hlas, ale hovoria o tom, že si zvolíte nového premiéra a tým premiérom by mal byť Peter Pellegrini. Zo všetkých skúseností všetkých politických strán toto nie je úspešná stratégia, ktorá by fungovala. Ale opäť je to ich slobodné rozhodnutie. Vraj si guru sociálnych sietí. Tak ako reagujú sociálne siete na toto všetko, čo sa momentálne deje už teraz, pred tým vyvrcholením vlastne tej kampane? Tak budem trošku subjektívny, keďže sa to týka našej politickej strany, ale myslím si, že tie reakcie na sociálnych sieťach sú v príkrom rozpore s tým, čo prezentujú médiá hlavného prúdu, čo vidíme aj v posledných prieskumoch, kedy si dovolím povedať, že umelo nafúkujú progresívne Slovensko, čo ale neznamená, že si myslím, že má progresívne Slovensko nízke percentá. Nie, ja naozaj myslím, že aj toto je jeden zo spôsobov, ako im naháňajú tých voličov, ktorých takto pozbudzujú k tomu, že je tu strana, ktorá dokáže poraziť Roberta Fica. Ale myslím si, že to má aj opačnú motiváciu pre voličov druhej strany politického spektra a pevne verím, že aj títo dojdú k voľbám a že už dajú hlas takej strane, ktorú oni považujú za správnu, ale myslím si, že by bolo na prospech celému Slovensku, ak by voľby vyhrala strana Smer a vládu by skladal Robert Fico a bola by to silná, suverená, konečne suverená sociálna vláda, pretože to po troch rokoch tejto deštrukcie naozaj potrebujeme. Napriek tomu, že je to takto, ako hovoríš, tak si pripravený, alebo strana Smer je pripravená byť silnou opozíciou opäť? Absolútne. Po troch vládnych obdobiach, ktoré premiéroval Robert Fico, to na ňom vidím aj v interných diskusiách. On už nechce ísť a nechce byť premiérom koalície, ktorá bude stáť na kompromisoch, ktoré nebudú prospešné pre Slovensko. Ak sa má stať štvrtýkrát premiérom, tak chce byť premiérom takej vlády, ktorá doručí výsledky a všetky, ktoré sme slúbili. Našťastie sme toho veľa nesľubovali, si dovolím tvrdiť oproti iným stranám, ktoré majú riešenie na všetko. To znamená, že ak sa toto nepodarí, tak pôjdeme do opozície, počkáme si. Za nás to má životnosť možno rok, možno dva, čokoľvek vznikne mimo Smeru a potom verím, že už príde ten čas, kedy Robert Fico dokáže byť tým silným premiérom a doručiť tie výsledky. Pekne ďakujem. A ja ďakujem.